Dobrý deň, volám sa Zdeno Lipták, som členom Košického občianskeho združenia Košická alternatíva. My sme sa rozhodli takouto formou, skrátenou formou vám poskytnúť nejaké informácie, nakoľko máme Vianočné sviatky a magistrát mesta Košice spolu s investormi sa dohodol že rozohrajú takú zaujímavú hru počas Vianočných sviatkov, kedy nikto nemá čas na nič a každý sa venuje nákupu darčekov alebo dovolenkám alebo prázdninám. Každý z vás, alebo mnohí z vás našli v schránkach leták, ktorý sme ako Košická alternatíva rozniesli po schránkach, v ktorom vás žiadame o to, aby ste vyjadrili nesúhlas s navrhovanými zmenami územného plánu a regulatív v lokalite Považská. Podľa nás je veľmi veľké podozrenie, že sa jedná o ďalšiu z takých zaujímavých podvodných hier, ktoré sa odohrávajú v tomto meste občas, a má to podobný scenár, aký sa odohrával napríklad pri presadzovaní Auparku, pri presadzovaní hotela v Barci a tak ďalej. Všetko to začínalo vlastne takým krásnym, nevinným, maličkým zámerom a sa nakoniec z toho vyklulo úplne niečo iné. A počasie sme zistili, že vlastne vždycky bol za tým trošku taký malý podvod, také malé klamstvo, také malé zatajovanie údajov a nakoniec výsledok bol úplne iný.